Ahojte, pokračujeme s akčnými setami od Stoke. Pri tejto príležitosti mi dovolte predstaviť Stoke Snoozy, čo je v podstate kompaktná, malá, ľahká cestovná postielka, ktorá vám vyrieši problémy v rámci jedného roka. Neviete, či budete mať v detskej izbe, spálni, či budete u rodičov, či budete cestovať hore-dole po republike. Tuto v tejto taške sa skrýva vaša cestovná postielka. V rámci akčných dní, ktoré momentálne máme, za cenu 8199 korún českých dostanete všetky doplnky, ktoré tu vidíte. Hej? Takže je to táto cestovná taška. Máte tam sadu dvojplachiet, ochrana madraca proti pretečeniu a potom v podstate samostatná postielka. V tej taške máte schované nožičky a jednoducho zacvakávam. Toto je nižšia verzia, štandardne ju viete mať ešte v tej polovičnej výške, ako keby tuto, ako vidíte. Hej, krásny, jednoduchý, škandinávsky dizajn v dvoch farbách, kvalita nábytku od firmy Stoke, čo sa týka aj drevených nožičiek, rovnaké drevo, aké používam v prípade TripTrap. Neváhajte, príďte si to skúsiť, pozrieť, ošahať a len si vyberte farbu. Budeme sa tešiť.